Dobrý deň, vitajte na Liptove. Nachádzame sa necelých 10 km od Liptovského Mikuláša v rázovitej potatranskej dedinke Liptovský Ondrej. Za mňou domček, ktorý vám ponúkame na predaj. Ideme. Čo tu všetko máme? Vodu máme. Elektriku máme. Na kanalizáciu sa pripojiť vieme. Plyn je v ceste. Jo, jakú peknú. Už iba potok by nám chýbal. Potok máme. Naozaj? Tam. No potok sme videli, ten je úžasný. A ideme sa pozrieť, Nuka, ako to vyzerá. Tak tu zastal čas. Treba sa s tým pohrať. Vymalujeme, zasádrujeme, zalepíme páskou, dvere vybrusíme. Na víkendy úplne úžasné. Naozaj? Domček sme videli a k tomu vám ešte pribalíme aj dýchberúce výhľady na celý Liptov. Kde sú? Hore, na kopčeku. Tak, a teraz sa pozri. Ak vás chalúbka zaujala, môže byť vaša. Všetkým vám z Liptova prajem krásny deň a vidíme sa pri ďalšej ponuke. Dovidenia. Predáme chalúbku, nepredáme, predáme, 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 nepredáme, predáme.